V vodnej demokratickej krajine už len koketovanie s takouto myšlienkou a s takýmto hrubým zásahom do práva občanov voliť si svojich zástupcov v intervaloch, ktoré im garantuje ústava, je absolútne neakceptovateľné. Ja mám pocit, že Robert Fico už rezignoval na svojich voličov, rezignoval na ľudí na Slovensku, im klesajú preferencie a teda javí sa to tak, ako keby sa už ani nechcel snažiť o dôveru ľudí a radšej im obmedzí ich právo voliť a bude sa snažiť posúvať volebné obdobia, či už jedných volieb alebo druhých volieb. Komunálnymi to možno len skúša otestovať, aká na to bude reakcia. Za nás je to absolútne protiústavný krok a kde to skončí? Posunú to o rok, o 2, o 10, alebo tu už budú navždy. Je to absolútne neakceptovateľné a je alarmujúce a mali by nám všetkým svietiť výstražné kontrolky, keď sa k tomu pridáva obžalovaný podpredseda Národnej rady, lebo vidíme, že 2 roky sa snažia o zbavenie obvinení voči Tiborovi Gašparovi, 2 roky sú pri vláde, 2 roky je Tibor Gašpar stále obžalovaný. Už prokuratúra zbavuje obvinení vyšetrovateľov a policajtov, ktorých obvinila polícia pod Matúšom Šutaj Eštokom. Už v rámci ich volebného obdobia ich týchto obvinení zbavujú. Tibor Gašpar je stále obžalovaný, tak jemu prvému by v jeho osobnej veci pomohlo predĺženie volebného obdobia. Čiže vy si myslíte, že je to snaha o udržanie sa pri moci? Bez debaty.